Dobrý deň. Ahoj Feri, už sa počujeme? Počujeme. Dobre, super. Dobre, prednáška za nejaké 3 minútky by sme začali. Ja zatiaľ zdieľam takú informáciu, že ako sa študenti budú môcť pýtať otázočky, buď teda osobne takto prostredníctvom online kolu, alebo využijeme na to aj Slido. Tak okay. Nech to vidia. Ja za nejaké 2 minútky to vypnem zdieľanie a potom budeš môcť zdieľať ty prezentáciu. Neviem, či budeš mať aj kameru zapnutú počas, alebo nie. Zapnem aj kameru. Myslím, že to bude lepšie. Dobre. Mám prezentáciu a povedal si, že budú môcť sa pýtať aj počas prezentácie, áno? To už je na tebe. Ak im dáš priestor, že sa môžu aj počas prezentácie, tak kľudne môžu. Prípadne tie otázky môžu posielať na to Slido a ja potom na konci prezentácie by som ti ich nejakým spôsobom čítal, ak nejaké budú na slajde. Môže byť teda? Nastavujem. Dobre, super. Prezentácia nabehla, takže to je viac ako dobré. Takže dobrý deň, milé študentky, milí študenti. Vítajte pri našom poslednom stretnutí v rámci predmetu špeciálny seminár z financií a peňažníctva, v rámci ktorého organizujeme prednášky z praxe. Som veľmi rád, že dnes medzi nami môžem privítať nielen odborníka z praxe, ale zároveň aj nášho absolventa, Fera Štulajtera. Fero, vitaj u nás. Máš mikrofón vypnutý, tak si kľudne môže zapnúť už teraz. Ďakujem pekne, super. Ďakujeme aj my veľmi pekne, že si sa podujal zorganizovať prednášku pre našich študentov a porozprávam niečo o tom, ako teda správne riskovať, keď investujeme a de facto povedať aj možno niečo o tej tvojej ceste potom, ako si skončil v školu a ako si pokračoval v profesionálnej kariére a zároveň aj akým spôsobom čo robíš a ako funguje vlastne, ako treba riskovať. Takže nech sa páči, Feri, priestor je tvoj. Ďakujem veľmi pekne za slovo. V nasledujúcej prednáške, nazvime to,
sa budeme rozprávať o riadení rizik pri investovaní. Hneď na úvod by som chcel povedať, že hoci máte možnosť pýtať sa cez slajdo, ja budem len veľmi rád, ak sa aj počas tejto našej hodinky budete pýtať na čokoľvek, čo vás napadne. Veľmi rád budem, ak sa to postupne zmení z nejakého hovoreného slova kľudne na diskusiu. Takže čokoľvek, čo by sa vás zaujímalo alebo by bolo nejasné, tak ma prosím prerušte a poďme sa radšej o tom rozprávať. Začal by som s tou druhou časťou, čo Michal spomínal, a síce moja cesta k tomu, čo teraz robím. Podobne ako budete aj vy, ja som absolventom ekonomickej fakulty Univerzity Mateja Bela z roku 2007. Bol to odbor financie, bankovníctvo a investovanie. V diplomovke som riešil aplikovanie Black Littermanovho modelu pri riadení akciových portfólií. Počas 5. ročníka som začal pracovať ako junior portfólio manažer spoločnosti ČSOB Asset Management. A rovnako hneď po škole som si začal robiť doktorát na Technickej univerzite v Ostrave, na ekonomickej fakulte, ktorý som dokončil v roku 2013, takže trvalo to trochu dlhšie, ako som pôvodne plánoval, ale podarilo sa to. Nejakou božou rozreteľnosťou som si ešte ako portfólio manažer som sa začal zaujímať vo väčšej miere o riadenie rizik, aj keď sú tu dve veľmi spolu súvisiace časti. Spravil som si certifikát od Global Association of Risk Professionals, to znamená, nabral som pomerne veľa aj takých praktických vedomostí, ktoré takáto certifikácia poskytuje. A čo sa nechcelo, tak stalo sa to, že KBC ako majiteľ skupiny ČSOB sa v roku 2012 rozhodol, že nechce robiť lokálnu správu podielových fondov na Slovensku. Lokálnu tým myslím to, že má tu reálne na Slovensku ľudí, ktorí budú rozhodovať o investíciách, prípadne o rizikách. A z tohto dôvodu som začal hľadať nejakého iného zamestnávateľa, aby som stále vedel byť priamo pri tom riadení fondov, nie len pri ich predaji ako predaji ich ako produktov. Nastúpil som do spoločnosti Tatra Banka a som od neviem akého roku zodpovedný za riadenie rizik aj v Tatra Asset Managemente v TAME, aj v doplnkovej dôchodkovej spoločnosti Tatra Banky. V tomto momente máme po správe nejaké približne 3 miliardy eur, čo je približne v 30 alebo 32 podielových a dôchodkových fondoch. Čo na tejto celej mojej ceste, ako sa vyvíja z portfólio manažera na risk manažera popri získavaní informácií, veľmi veľa mi dali určite školy, aj ekonomická fakulta, rovnako aj škola v Ostrave. No zároveň aj certifikácie, ktoré sú, že pomerne dávajú veľmi veľa príležitostí na ďalší odborný rast. A to isté sa potvrdzovalo aj v tomto roku, kde okrem korony riešime v podstate viac ako pol roka v tomto momente riadenie klimatických rizik a udržateľnosti našich investícií, pretože je to téma, ktorá nás výrazne zasahuje a rovnako aj v tejto časti je potrebné získavať pomerne veľa informácií. Väčšina prezentácií, myslím, že začína nejakou svojou agendou. Ja by som začal naopak, začal by som záverom. Čo by som chcel, aby ste si že zobrali z tejto nejakej hodinky, možno približne, alebo z tohto času, je to, že v prvom rade risk management nie je len doménou finančných inštitúcií ako bank, poisťovní, správovania aktív, ale zasahuje každého z nás v našich každodenných rozhodnutiach. To je prvá vec. Druhá vec je už potom o tom, aký je základný koncept a základná filozofia riadenia rizik pri správe investícií, ktorá si myslím, že je správna. To by bol taký ten druhý blok, o ktorom budeme hovoriť. Prejdeme si postupne o tom, prečo si myslím, že risk manažerom je každý z nás, čo robí risk manažer, prípadne s čím pracuje risk manažer. Chcel by som teraz hovoriť o risk managemente trochu všeobecnejšie. Pevne verím, že sa dostanem úspešne k pointe a budeme všetci chápať tento pohľad. Risk management, respektíve každé jedno rozhodovanie sa človeka v snahe dosiahnuť nejaký cieľ si vyžaduje nejakú námahu. Každý jeden z nás, ak chce niečo dosiahnuť, musí na to vynaložiť námahu. Začína sa to v hlavách každého jedného človeka, už od malého dieťaťa, ktoré ak sa chce naučiť chodiť, tak musí vynakladať námahu toho, že sa mu to nedarí a stále padá. A stále do kolečka dokola, až sa mu to podarí. Našťastie si to neuvedomuje, že je to tak náročné, že tak dlho bude padať. Nevie si to ešte že nejak premyslieť, že aká dlho táto námaha bude trvať, ale je to v tom jasné.
určite som si istý, že niekoľkí z vás radi behávajú. Ak máte cieľ, že sa chcete zlepšovať v tom, tak musíte určite riešiť, ako mám robiť najprv s dýchaním, potom s fyzickou kondíciou, akú námahu na to budem vynakladať, či mi stojí za to behávať 4 krát do týždňa, aby som dosiahol 10 km za 40 minút. Opäť, musím vynaložiť nejakú námahu. Platí to podľa mňa aj úplne, že vo vzťahoch medzi ľuďmi, to znamená, ak chcem mať dobré vzťahy so svojimi rodičmi, manželom, manželkou, so svojimi deťmi, musím vynaložiť opäť nejakú námahu. V tomto momente tou námahou je podľa mňa čas, v zmysle nejakých alternatívnych použití toho času. Nevenujem sa svojim koničkom, venujem sa svojim deťom. Opäť s cieľom, aby som mal uspokojivé vzťahy pre mňa. Niečo oveľa konkrétnejšie, vy ste študenti, máte cieľ ukončiť vašu školu, získať potrebné vedomosti, aby ste mohli žiť život na nejakej ďalšej úrovni s týmito poznatkami. To, čo musíte vynaložiť, je opäť zase váš čas, nejaké stresy, nejaké problémy, alternatívy sa musíte toho zbaviť, nemôžete si robiť, čo chcete, musíte sa tomu venovať. Rovnako nejakí podnikatelia alebo zamestnanci, ak chcú dosiahnuť svoj cieľ, ten cieľ môže byť čokoľvek len chcú, opäť od nich to chce námahu, čas, úsilie, od množstva z nich úvery, to znamená musí získať peniaze, vynaložiť nejakú námahu. Myslím si, že ľudia čím sú starší, tak tým viac začínajú robiť to, že riadia túto vynaloženú námahu. Som si skoro istý, že väčšina z nás ľudí to nerobí cieľene, ale robí to len podvedome. No v každom prípade som si skoro istý tým, že existuje niečo také v nás, že ak máme niečo, čo chceme dosiahnuť, vieme, akú námahu na to musíme vynaložiť a začneme rozmýšľať. Je to dobre vynaložená námaha, stojí to za to, je táto forma námahy, ktorú chcem spraviť v poriadku? Úplne inými slovami, čo teraz vidíte na tom slajde, čo mi táto námaha prinesie v budúcnosti. To znamená, musím rozmýšľať nad tým. Vždy je tam ten vzťah toho niečoho, čo chcem dosiahnuť a niečoho, čo za to musím dať. A riadenie tejto námahy je o tom hodnotení toho, či mi to stojí za to, alebo nie. Sme na online pôde ekonomickej fakulty, takže mali by sme sa dostať aj k týmto viac témam. Tu je moja že prvá otázka, ak sa nájde nejaký odvážlivec, ktorá odbočí z témy risk managementu do finančných trhov, ale myslím si, že potrebujeme si niečo k ním iba v krátkosti povedať. Tá otázka znie, prečo prinášajú finančné trhy výnosy? Našiel by sa niekto, kto by skúsil zareagovať, čo mu prvé k tomu napadne? Ja verím, že sa niekto nájde zo študentov. Dobre, myslím, že pôjdem ďalej. Myslím si, že prinášajú výnosy, to znamená naplňajú ciele ľudí, kvôli tomu, pretože ceny aktív v budúcnosti sú neznáme. To znamená, teraz neexistuje žiadna entita na svete, ktorá by vedela povedať, koľko budú stáť americké akcie na budúci rok. Neexistuje žiadna entita, ktorá by to vedela povedať ich správnu hodnotu na budúci týždeň. Tie dôvody sú, že dva, teda môže byť viacero, dajú sa zhrnúť do dvoch hlavných častí. A síce to, že v tomto momente nepoznáme nejaké budúce veličiny. Nevieme, aké budú budúce zisky podnikov. To sa nedá vedieť. Zároveň tiež treba myslieť na to, že netušíme, aké bude budúce správanie sa iných investorov. To znamená, nie len tá samotná budúca veličina je neznáma, ako napríklad v počasí je počasie neznáme, no zároveň nevieme, ako na to budú reagovať ostatní účastníci. Preto celé finančné modelovanie a finančné trhy napriek celému efortu sa najlepšie popisujú ako neisté a najlepšie sa dajú často popisovať skôr nejakými rozdeleniami pravdepodobnosti. Akú námahu vynakladáme, keď investujeme? Ideme sa posúvať už bližšie k našej téme. Podľa mňa tá prvá námaha, respektíve prvý strach, ktorý môže mať, je ten najprirodzenejší, si myslím. A je to, že sa bojím, že prídem o peniaze. Druhý, ktorý sa tam môže rovnako objaviť, je ten, že sa bojím, že sa nedostanem k svojim peniazom vtedy, keď to budem potrebovať. Toto je taká obava, ktorú veľa investorov môže prehliadať, ale respektíve veľa ľudí, ktorí chce investovať. Napríklad, ak nakupujem ako investíciu byt, tak musím rátať s tým, že keď budem možno tie peniaze v problémoch potrebovať, rýchlo sa k tým nedostanem.
Ďalšia obava, ktorú sa môžem báť, je zarobím menej, ako som chcel. Toto je taká, že príjemná obava, že čakal som, že zarobím 20%, zarobil som len 15%. No napriek tomu je veľmi častá. Ľudia majú nastavené nejakým spôsobom svoje očakávania a nemusí to naplňať to, čo samotní chceli. Poslednú z obav, ktorú som dal na tento slajd, je taká nie úplne napriamo viditeľná, ale po chvíľke rozmýšľania je veľmi intuitívna. A je to taká, že obava, že neustojím veľké poklesy. Každý z nás môže sa dostať do situácie, že vie, že mal by kvôli dôchodku si investovať a sporiť, mal by investovať, má dlhý horizont, tak ide nakúpiť napríklad akcie. Vie, že to má mať nakúpené tento druh investícií možno 10 rokov alebo ešte viacej. No vtedy príde obdobie, ako napríklad aj tento rok. Uvidí, že jeho investícia sa zmenšila o 30%. Vtedy práve v tom momente príde na to, že sa cíti veľmi nekomfortne s týmto pocitom, lebo to je jeho vnútorný pocit, že prišiel o 30% svojich peňazí, možno dlhý úspor, a rozhodne sa radšej už neriskovať, že stratí ďalšie peniaze. A to je presne za tým, čo my vidíme za 20 rokov, odkedy tam existuje, že veľmi časté správanie sa ľudí, napriek tomu, že sú v dynamických fondoch a sú s nimi spokojní, keď sú dobré výsledky, ako náhle tie výsledky sa začnú okamžite zhoršovať, veľmi rýchlo od nich odchádzajú. To znamená, boja sa, respektíve nedokážu ustať tie krátkodobé poklesy. Kam to zapadá do nášho príbehu námahy? No, ak chcem prekonať tieto všetky moje strachy, musím ich prekonať, inak nemôžem investovať a nemôžem byť dlhodobo pri investovaní úspešný. Musím ich prekonať a prekonajem nám ich tým, že vynaložím nejakú buď finančnú námahu, zdám sa peniazy na nejakú dobu, alebo tú behaviorálnu, že proste hold sa naučím, že tieto peniaze budem pozerať raz do roka, aby som nevidel ten prípadný veľký pokles. Som si úplne istý, že všetci viete, že pomaly sa dostávam k tomu, že všetky tieto obavy môžeme kľudne nazvať rizikami. Definíciu, ktorú sme videli predtým, si v tomto momente môžeme trochu upraviť. To znamená, už nehovoríme, že riadím vynaloženú námahu, ale riadím rizika. Tie rizika sú len tá vynaložená námaha, finančná alebo osobná. A toto riadenie rizik je odhadovanie alebo obsiahnutie, vnímanie toho, čo mi tá neistota, o ktorej sme tiež hovorili na finančných trhoch, prinesie v budúcnosti. To znamená snaha odpovedať si na otázky, ak teraz idem investovať do akciového trhu, ako ten najjednoduchší príklad si povedzme, tak potrebujem v hlave vnímať, že viem, že na jednoročnom horizonte môžu zarobiť 50% alebo stratiť 50%. A taká osobná skúsenosť je s tým, že ideálne je cítiť sa do tých situácií, že áno, teraz poklesli o 50%, ako sa budem vtedy cítiť, čo vtedy spravím. A rozmýšľať nad svojimi investíciami týmto spôsobom. Posuniem sa ďalej a poďme, teraz sa preklopíme do tej praktickej roviny. Čo risk manager robí? Učebnicový jeden slajd. Dúfam, že len jeden bude učebnicový slajd. Prvou úlohou risk manažera, nazývanou identifikovanie rizika alebo identifikácia rizika, je rozmýšľanie nad tým, čo sa môže všetko pokaziť. Všetky tieto definície, tento názov identifikácia rizika, je dokonca prikázaná regulátorom. Keďže investovanie je veľmi výrazne kontrolované, pretože aj moja firma sa stará o cudzie peniaze, preto je veľmi dôležité, aby to bolo správne naozaj správne a naozaj bez akéhokoľvek rizika. Preto regulátor tomu venuje veľmi veľa času a podrobne popisuje, čo sa má robiť. Teda prvým krokom je identifikovanie rizika. Také tie nápovedy, ktoré sa dajú nájsť, tak smerujú k tomu, že všetky rizika vieme zakategorizovať do nejakých 4 hlavných skupín. Tá prvá skupina sú trhové riziká. To sú riziká, že prídeme o investíciu, to znamená, budeme mať nejakú stratu v prípade, že poklesnú ceny nástrojov, do ktorých investujeme. Ideme už k investičným portfóliám, teda tými nástrojmi sú akcie, dlhopisy, podnikové dlhopisy, reality, to môžu byť nejaké peňažné úložky. Druhým rizikom je riziko protistrany. Riziko protistrana je niekto, s kým mám nejaký zmluvný vzťah v tomto momente. Ten zmluvný vzťah môže byť s emitentom dlhopisu. On spravil s nami zmluvu, ktorá sa volá štatút toho dlhopisu, ktoré tvrdí, že ju splatí. Ak ju poruší, to znamená, že zbankrotoval a toto je riziko protistrany. V každodennom živote je to riziko protistrany vyjadrené aj v iných druhoch aktivít.
Mám napríklad kolegu, ktorý mal permanentku do Fitka, Fitko skrachoval, prišiel svoje peniaze. Reálne sme sa smiali, že to je riziko protistrany a zle si to vyhodnotil. Takže presahuje to viacero častí. Riziko likvidity je riziko, že nebudem schopný si svoju investíciu zlikvidniť, v mojom svete predať podielové listy podielového fondu a zobrať si svoju hotovosť. Posledná nápoveda na rizika, ktoré treba identifikovať, sú operačné rizika, a síce, že pri riadení investícií nebude nastavený celý setup správne a bude tam dochádzať k nejakému druhu chyby, ktorá môže vyústiť do straty. Dobre. Identifikovali sme všetky riziká, premysleli sme ich, vidíme ich. Čo s nimi ďalej? Potrebujeme vytvoriť koncept pre ich riadenie. Ten koncept si ho predstavme ako nejaký framework, nejaký systém rozmýšľania nad tým rizikom, v ktorom sa v prvom rade snažíme nejak zmerať, ak sú tie rizika kvantifikovateľné, alebo ho ohodnotím, ak nie sú kvantifikovateľné, to znamená skvarím nejaký kvalitatívny assessment. A keď už toto riziko dokážem takto zhmotniť do niečoho, tak viem už aj rozmýšľať nad plánom, čo mám urobiť, ak sa to riziko naplní. To znamená, idem ho riadiť reálne. Zoznámte sa, toto je Filip. Bude to pre mňa nejaký, že imaginárna osoba, ktorá trochu mi bude pomáhať v tejto prezentácii. Bude to náš investor, o ktorého sa teraz ideme starať. Povedzme, že je ženatý, deťom pravidelne sporí, má 2 deti, to znamená, je nejakým spôsobom edukovaný a dostal bonus 10 000 eur a chce ho investovať. Zároveň o ňom nejakým spôsobom zistíme, že maximálne chce stratiť 10% z investovanej sumy. Identifikovanie tohto rizika. Filip sa teda bojí, že príde o peniaze, stratí tých 10% z celej investície. Môžeme rozmýšľať, keďže chce investovať, chce ísť na finančné trhy, to znamená, môže sa bať poklesu ceny akcií, nárastu úrokových sadzieb, keďže rast úrokových sadzieb znamená pokles cien dlhopisov. Môžu zrásť kreditné spredy, môžu poklesnúť ceny realít, do ktorých rovnako môže investovať. Toto sú všetky obavy. On ich v hlave ako človek, ktorý nemá ekonomické vzdelanie, tak má len obavy, že príde o peniaze. Ten, kto mu s tým chce pomôcť, tak to už začne rozmieniať na drobnejšie. Začne si prechádzať jednotlivé tie súčiastky, ktoré sa z toho skladajú. Do tohto momentu sme sa rozprávali tak trochu imaginárne, že sme si nevedeli predstaviť, o čom sa rozprávame. No, v zásade v tomto momente je ten správny čas povedať si, že Filip si to môže buď riadiť sám, ak má tie vedomosti a chce to vyskúšať, alebo si na to niekoho najme. Niekoho si na to najať znamená kúpiť si napríklad podielový fond. To znamená, viac to už teraz bude skôr o tom riadení buď podielového fondu alebo konkrétneho portfólia. Takto si ho predstavujme. Máme identifikované rizika, vieme, že on sa bojí z tej straty. Teraz ideme merať a riadiť tieto rizika. To najprirodzenejšie, keďže rozmýšľanie v maximálnej strate je to asi keby sme sa opýtali väčšiny ľudí, že čo pokladajú za riziko, tak odpovedia to, že zaznamenám stratu. Je to pre nás ľudí to najprirodzenejšie a to, čo najviac vieme zachytiť. Preto aj ten najprirodzenejší setup, ktorý historicky existoval a bol veľmi úspešný, bol zameraný na riadenie maximálneho poklesu. Tento koncept riadenia trhového rizika bol pomerne jednoduchý. Určil sa maximálny prípustný pokles investície, v našom prípade 10%. Ak dochádzalo k nepriaznivému vývoju investície, to znamená hodnota investície klesala, investícia sa predala. Ak sa dosiahol ten maximálny prípustný pokles, nakúpili sa bezrizikové investície a čakalo sa nejaké obdobie, kým tie bezrizikové investície vykompenzujú aspoň časť toho poklesu a môže sa opäť zainvestovať. Poďme si to ukázať na príklade. Teraz by ste mali vidieť pred sebou 2 grafy. Na tom hornom vidíte vývoj hypotetického fondu v tomto roku. Začali sme na jednotke, vidíme tu hodnotu 90% investície, ktorú Filip chce držať celý čas. Ten dolný obrázok nám ukazuje, koľko bolo zainvestovaných akcií v tomto hypotetickom fonde. Ostaňme po koniec februára približne, kedy sa investícii celkom dobre darilo, bola v pluse necelé 3%, akcie boli nakúpené naplno. Následne začala klesať. Zainvestovaná bola stále rovnako. V momente, keď dosiahla úroveň, ktorú Filip nechce viac stratiť, tak sa vypredala. Čo nasledovalo ďalej? Finančné trhy, teraz reprezentované touto oranžovou krivkou, ďalej padali.
Kdežto Filipové portfólio ostalo zachované a začalo jemnúčko rásť, pretože ho nakúpil za bezrizikové dlhopisy s výnosom 4% per annum. Začalo mu to pekne korigovať. Nebolo to citlivé na to, čo sa deje na trhu. Nasledovalo niečo takéto. To znamená, finančné trhy sa otočili v tomto roku. Filipová investícia zainvestovaná nebola, lebo stále bol v určitej strate ako 10%. Ja som tu nastavil potrebu zarobiť aspoň 1%, aby sa opäť zainvestovalo. Preto je to držané stále v tom bezrizikovom aktíve a nemáme nič nakúpené až do nejakého začiatku augusta. No a ten zvyšok roku už potom sa nakúpili opäť akcie a investícia pekne nasledovala to, čo by pekne nasledovala vývoj tej nechránenej investície. Tento obrázok určite vyvoláva niekoľko otázok. Tá prvá je tá, že OK, tak teraz sme mu vytvorili super perfektné riešenie a nechali sme si za to zaplatiť, kdežto na konci roka stratil nejakých 5% proti tomu, keby nebol chránený vôbec. Vynikajúco, len tu zabúdame na tú našu ľudskú vlastnosť, že síce tá nechránená investícia na konci sa robila viacej, ale je veľmi veľká pravdepodobnosť, že Filip by tú investíciu hodnotila niekde v tomto období a je nie nulová pravdepodobnosť, že by ju vypredal. To znamená, že vôbec by nezarobil ani tento výnos, ale ostal by v tejto veľkej strate. To je naozaj správanie, ktoré sa dá nájsť v x behaviorálnych štúdiách. Bolo za to daných niekoľko Nobelových cien. Ľudia hodnotia straty s väčším dopadom na svoje pocity ako porovnateľné výnosy. Preto dokázať ich chrániť je veľmi dôležité. Je tu nejaká že druhá otázka. Snažil som sa na to nezabudnúť to povedať. A síce, že ja som pre tieto potreby tu predpokladal, že tento bezrizikový dlhopis alebo terminovaný vklad nesie 4% per annum. 4% per annum nenesie žiadna bezriziková investícia. Z tohto dôvodu takýto spôsob riadenia peňazí, to znamená taký, že by sme vedeli investorom priamo povedať, že nakúpte si tento fond, nestratíte viac ako 10% hodnoty, nedokážeme robiť. Dôvod je ten, že síce by sme vedeli tú investíciu zabrzdiť pri tomto poklese, ale už nikdy by sa nenaštartovala, pretože neexistuje aktívum, ktoré by dokázalo v tomto trhovom prostredí zarobiť bezrizikový výnos. Dôvodom je prirodzene politika centrálnej banky a veľmi nízke úrokové sadzby. OK, tento koncept teda nie je možný. Takto sa riadiť to nedá. Spôsobilo to veľké problémy, nie v tomto roku, ale toto je že téma od dlhovej krízy od roku 2012-13 v celom sektore asset managementu v Európe, pretože bolo veľké množstvo peňazí riadené práve s ohľadom na to najbližšie ľuďom, čo vnímajú, a síce maximálnemu poklesu. OK, keď tento setup nemôže už existovať, tak bolo potrebné vymyslieť nejaký nový koncept. Predtým, ako si ho ukážeme, vám ukážem ďalší obrázok, na ktorom vidíte 3 reálne fondy, ktoré riadime. Ten modrý je fond, ktorý je riadený s cieľom maximálnej volatility na úrovni 5%. Ten oranžový na úrovni 10% a ten šedý na úrovni 15%. Čo je z tohto obrázku vidieť je to, že čím je vyššia volatilita cien výnosov fondu, tým zaznamenáva aj vyššie poklesy. To znamená, síce už nedokážeme priamo riadiť poklesy, ale vieme riadiť volatilitu fondu. A tým spôsobom premostiť na množstvo rizika, ktoré investor je ochotný akceptovať. Výrazne tomu pomáha činnosť regulátora. Nechcem používať veľmi to slovo a opierať sa o niekoho, že ďaleko nad nami, ale v tomto prípade je to bohužiaľ fakt, ktorý po aplikácii regulácie MiFID 2 zaviedol ukazovateľ rizika, nazývaný SRRI, syntetický výnosovo-rizikový indikátor, ktorý nie je nič viacej ako 5-ročná volatilita, ktorú si za chvíľu ukážeme. Je veľkou výhodou, že tento ukazovateľ je platný v celej Európskej únii. To znamená, každý ho môže nájsť pri podielových fondoch v kľúčových informáciách pre investorov. To znamená, je tam priamo viditeľný. Ako som povedal, nedokážeme v tomto momente riadiť stratu priamo, avšak dokážeme ju obmedzovať maximálnou volatilitou. Ako to robíme? Si ukážeme ďalej, aby som nezabudol. Sme už v časti, s čím pracuje risk manager. To znamená, ukazujeme si jednotlivé nástroje. Ukazovateľ SRRI ako ukazovateľ rizika je definovaný ako volatilita
výnosov fondu, zrátaná za posledných 5 rokov, pričom frekvencia zberu dát je týždenná. Preto je tu 260 pozorovaní. OK, toto je pomerne dlhodobá volatilita, ktorá sa niekedy mení skokovo, no v zásade platí, že sa mení pomerne pomaly. Dôležité tiež je povedať, že dlhodobé premene sa veľmi ťažko riadia aktívne. To isté platí pre volatilitu. To znamená, že tú dlhodobú volatilitu my nedokážeme riadiť priamo. A z tohto dôvodu sme si túto úlohu cieliť maximálnu úroveň toho ukazovateľa volatility rozdelili na dve časti. Dobre to vystihuje táto definícia, ktorá hovorí, že snažíme sa zachytiť jej krátkodobý aspekt tej zmeny volatility, odpovedou na otázku, aká môže byť maximálna volatilita v nasledujúcich 4 týždňoch, tak aby na ich konci nebola 5-ročná volatilita vyššia ako nejaká dopredu stanovená hodnota. To znamená, my si tento vzorec vieme rozdeliť na jeho dve časti. Tá prvá obsahuje 256 posledných pozorovaní, čo je istota. Toto viem s istotou v podstate každý jeden deň zistiť. A potom je tu ďalšia, táto druhá časť, ktorú už máme postavenú ako tú neistú, tú očakávanú. A je to, aká veľká tá volatilita môže byť v ďalších 4 týždňoch. Čo ukazuje aj ten index, to znamená volatilita zosumovaná medzi nasledujúcimi 4 týždňami. Túto časť tohto vzorca nazývame rizikový budget alebo volatilitný budget. To znamená, akú veľkú volatilitu môže náš fond dosiahnuť. Dobre, ak máme nejaký že budget, to isté platí s rodinnými financiami, ak mám budget minúť 1000 eur, tak potrebujem vedieť, na čo ich chcem minúť, to znamená, že s čím to mám čo porovnať. V tomto prípade pri podielových fondoch alebo investičných portfóliách tento volatilitný budget porovnáme s očakávanou volatilitou, ktorú má naše aktuálne portfólio. To znamená, to je tá posledná tehlička do tejto celej skladačky a síce odhad ex ante volatility. Ex ante, teda očakávaná volatilita výnosu portfólia. Pri aktívne riadených portfóliách sa nemôže rátať ako volatilita posledného vývoja hodnoty portfólia alebo kurzu fondu, ale musí sa rátať z aktuálneho portfólia, pretože portfólio sa v čase mení. To znamená, berieme aktuálne portfólio a pozeráme sa na jeho vlastnosti. Keď sme vytvárali tento model v roku 2017, tak sme riešili viacero modelov na odhad volatility, riešili sme rôzne Garch modely, s tým, že sme zvažovali komplexitu s pridanou hodnotou. Na pravdu povediac sme skončili s tým, že používame veľmi krátke okno dát, 1 mesiac, a používame len tú najjednoduchšiu EVMu ako Garch 1.1 model, to znamená absolútne nič zložité. Avšak podmienujeme ju, vymysleli sme si podmienený model, to znamená, nie len sa pozeráme na ceny na odhad volatility v našom portfóliu, ale porovnávame ho s tým tiež, čo si myslí trh prostredníctvom indexu implikovaných volatilít prostredníctvom VIXu. Dobre, k očakávanej volatilite by som teraz viac hovoriť nechcel, ale chcel by som vám ukázať, ako sa v praxi správa takéto portfólio. Táto séria 4 grafov nám ukazuje backtest, ktorý sa robil v roku 2017 pre portfólio, ktoré by malo obmedzenú maximálnu volatilitu na úrovni 4,5%, volatilitu per annum. Sledujte tento ľavý horný obrázok. 4,5%, vidíme čas, sme od 68. po ten 2017 začiatok. Čierna krivka nám ukazuje maximálnu úroveň volatility, ktorú chceme vo fonde dosiahnuť. Červená je volatilita iba pasívneho portfólia, to znamená, vidíme, že v období ropných šokov, rastu inflácie, recesie kvôli boju s infláciou v Amerike, rovnako finančnú krízu v posledných rokoch, toto pasívne portfólio dosiahlo vyššie volatility. To, že dostalo vyššie volatility, znamená, že znamenalo vyššie drawdowny v týchto obdobiach. Naproti tomu to modré portfólio, to je to portfólio ranované týmto setupom, to znamená, pravidelne si rátame náš rizikový budget, tým, že sa pozeráme len na to krátke 4-týždňové okno a rátame si ex ante volatilitu, tým, že sa pozeráme do aktuálneho portfólia. Tieto dve veličiny si porovnávame. Ak platí situácia, že sme ďaleko od našej úrovne maximálnej volatility, tak portfólio je zainvestované rovnako ako to červené. Avšak ako náhle nám volatilita vzrastie, tak začíname predávať investície. Čo vidíte zase na tom vľavo dolnom obrázku, ktorý nám ukazuje váhu v rizikových aktívach. To znamená, vidíme, že toto zabrzdenie volatility bolo spôsobené tým, že sa vypredali nejaká úroveň aktív. Poďme si ešte detailnejšie pozrieť roky 2008 až 2013.
ktoré vidíme na tomto obrázku. Prvý graf nám ukazuje vývoj 5-ročnej volatility. Vidíme, že bola pomerne dlho na úrovni okolo 3% a potom skokovo v septembri a v októbri začala prudko rásť v roku 2008. Keďže nám rástla tá dlhodobá pomalá volatilita, tak nám rástla aj tá hodnota tých 256 pozorovaní v tom našom odhade a blížila sa k svojej maximálnej úrovni, keďže sledujeme maximálnu úroveň volatility. Čo je vidieť na tomto strednom obrázku? Opäť tá modrá krivka nám tentokrát ukazuje ten maximálny krátkodobý budget, ktorý máme. To znamená, rástla dlhodobá volatilita. Znamená to, že sa nám zmenšoval priestor, ktorý ešte môžeme stratiť, môžeme vyplniť ďalšou volatilitou, preto aj budget klesal. Na finančných trhoch v 99% času platí, že ako náhle nám rastie volatilita a vyčerpávajú sa nám nejaké rizikové budžety, tak zároveň rastie krátkodobá rizikovosť. Čo je opäť táto červená krivka, to je tá ex ante volatilita, o ktorej sme si hovorili, tá jednoduchá EVMA, ktorú zrátame. To znamená, že už niekedy v priebehu leta začala prudko rásť, potom ako trhy začali byť volatilnejšie, až došla k nejakému bodu, kedy tá krátkodobá volatilita bola tak extrémna, že bola väčšia ako ten budget, ktorý sme mali nastavený. V tomto momente to znamenalo, že portfólio vypredávalo svoje investície, čo vidíme na tom dolnom obrázku. Týmto spôsobom si tu vieme predstaviť, ako by táto situácia vyzerala pri tej poslednej veľkej, dlhotrvajúcej kríze. S tým, že ten náš setup je nastavený veľmi dynamicky, to znamená tým, že očakávame len mesačnú volatilitu, tak vidíme, že tá očakávaná volatilita je extrémne dynamická. A rovnako zmeny portfólií sú veľmi, veľmi extrémne. Keďže sa teraz rozprávame o riadenom portfóliu alebo podielovom fonde, tak pri ňom je tento predpoklad takéhoto častej zmeny zloženia aktív pomerne správny. To, čo tento veľmi dynamický setup zabezpečil, je to, že stačilo maličké obdobie, kedy tá krátkodobá volatilita začínala opäť klesať, čo bolo už po roku a pol od tej krízy, a portfólio dokázalo byť opäť nakúpené. Dobre. Toto je, ako vyzeralo celé obdobie 4 rokov v veľkom probléme. Toto je backtest správny v roku 2017. Pravda je taká, že v tomto roku, ktorý je rovnako veľmi ťažký, ak bol veľmi ťažký na finančných trhoch, bol rovnako tento setup použitý v niektorých fondoch. To znamená, rovnako tam platila situácia, že dlhodobé budžety nám začali klesať, dlhodobá volatilita začala rásť, krátkodobé rizika výrazne zrástli v marci, a my sme boli nútení čiastočne znižovať alokácie. Bolo to len na krátke obdobie, ale bolo to rovnako funkčné. Mám druhú takú, že prestávku. Akékoľvek otázky k tejto časti, ak by boli? Ja zatiaľ nevidím otázky od študentov. By som ich chcela vyzvať, že ak máte niečo, tak sa kľudne spýtajte. Koniec koncov opäť je tu skvelá príležitosť spýtať sa priamo človeka, ktorý by teoreticky mohol stáť za tým, ak si vyberete fond z ich spoločnosti na nejaké podrobnosti a možno sa uistiť o tom, že akým spôsobom zistiť, ako rozmýšľajú portfólio manažeri a akým spôsobom sú manažované tie finančné prostriedky. Takže toto je tiež skvelá možnosť, ako si možno že rozhodnúť sa potom, kam investovať a akým smerom. Lebo je veľmi dôležité aj vžiť sa s tým, ako tá spoločnosť proste investuje tie finančné prostriedky. Takže ak máte otázky, tak sa neváhajte pýtať. OK, myslím, že môžeme ísť ďalej. Mám tu pre vás ešte druhý koncept, ktorý by som vám chcel ukázať, ktorý rovnako do veľkej miery prepája ten akademický svet, tentokrát makroekonómie, prípadne hospodárskej politiky, s reálnym svetom investovania. Vráťme sa naspäť k Filipovi, aby sme na neho nikdy nezabudli. On sa v tom našom identifikovaní jeho rizik bál rovnako toho, že vzrastú kreditné spredy. Kreditný spread je rozdiel medzi výnosom rizikového dlhopisu a jeho bezrizikovou alternatívou. Najčastejšie v tomto momente sú tu nemecké štátne dlhopisy. To znamená, rozdiel medzi týmito výnosmi sú spredy. Ak vzrastú spredy, znamená to, že poklesne cena dlhopisu, toho rizikového. Preto tá obava je zrastu kreditných spredov. Kreditné spredy zvyknú zrásť vtedy, keď vzniká obava, že emitent toho dlhopisu
nech je to štát alebo podnik, začína mať problémy s tým, že splatí tie svoje záväzky. Ako sme sa rozprávali, emitovanie dlhopisu je môj záväzok, že to niekedy vrátim naspäť. To znamená, to je táto časť obavy. Ak niekto z vás sleduje finančné trhy a investuje si, tak určite vníma, že nie len tento rok, aj keď tento rok sa to opäť eskalovalo, ale už veľa rokov dozadu žijeme vo svete, že dlhopisy neprinášajú žiadne výnosy a rovnako, že výnosy hotovosti a kešu sú skoro že zanedbateľné a rovnako to nič nezarába a je to bezrizikové a netreba sa tomu venovať veľa pozornosti. S týmto sa aj ja dosť často stretávam, že na čo teraz riešiť nejaké kreditné spredy, keď je likvidity strašne veľa a výnosy sú tak nízke, že žiaden investor sa to nezaujíma, lebo predsa je to len centrálna banka, ktorá ich vykupuje a teda už to nie je že nejakým spôsobom zaujímavé. Pravdepodobne ten trh to aj ukazuje. No pravda je taká, že ak má nejaký štát problémy, to znamená, povedal som, že kreditné spredy sa zrastú, to znamená, že budeme mať stratu, vtedy ak ten podnik alebo štát je riadený zle a má zlé ukazovatele. No ak jeden z tých kanálov, kedy sa to môže nás zasiahnuť, nie je len cez štátne dlhopisy, ktoré teraz nikto nechce o nich rozprávať, ale je to aj cez hotovosť. Pretože ja som si to veľa rokov neuvedomoval, ale aj peniaze, ktoré máte, či už v keši, v peňaženke alebo na bežných účtoch, nie sú nič viacej a nič menej ako nejaká forma dlhového cenného papieru, ktorý vydala, respektíve stráži centrálna banka, pre nás je to ECBčka. Avšak nie je to také, že by ste mohli prísť do ECBčky a vypýtať si zlato ako v zlatom štandarde, ale skôr je tu tá implicitná garancia dôvery, že my všetci, čo používame tieto peniaze, dôverujeme, že keď sa za ne prídem do obchodu, tak za ne zaplatím. To znamená, týmto spôsobom to je záväzok z centrálnej banky a potažmo celého hospodárskeho priestoru, v ktorom žijeme. A v tomto momente, keď sa na to pozrieme takto, tak riešiť, ako sa darí ktorej krajine, aké má financie a aké môže mať problémy, začína byť celkom dôležité pri takom dlhodobom rozmýšľaní o úsporách, pretože v histórii jeden z dvoch častých kanálov, kam môžu eskalovať problémy štátov, je vysoká inflácia, ktorá by priamo zasiahla aj hodnotu peňazí. To znamená, pri peniazoch tá námaha, ktorú musíme vynakladať za to, že ich držíme, teraz námaha trochu v úvozovkách, je naozaj obava o to, že ak inflácia zrastie, budú strácať svoju hodnotu. To znamená, hodnotiť a pozerať sa na to, ako sa darí jednotlivým štátom, je veľmi dôležité. Ten druhý koncept, ktorý vám chcem ukázať, je hodnotenie udržateľnosti verejných financií, ktorý v dvoch takých veľkých podobách riadime, funguje u nás už viac ako 10 rokov a poskytuje nám veľmi pekné informácie. V prvom rade štátne dlhopisy predstavujú veľkú časť investičných portfólií. Keď to ešte stiahnem na ten aspekt hotovosti a to, že aj hotovosť je riziková cez ten transmisný kanál inflácie, tak je to naozaj veľký balík peňazí, ktoré každý z nás máme ako úspory. Na hodnotenie udržateľnosti verejných financií tu existujú ratingové agentúry. A prečo sa im vôbec venovať? Uvidíte to na jednom zaujímavom grafe. No, zároveň tiež platí, že ratingové agentúry poskytujú nejaký čiastočný balík informácie. Dôležité je to, že oni sú veľmi fundamentálne, veľmi podrobne analyzujú rôzne aspekty, no na druhej strane veľmi často sú nejakým spôsobom pomalé. To znamená, tá fundamentálne hodnotenie trvá nejakú dobu. Z tohto dôvodu sme my vytvorili model, ktorý voláme Government Debt Model, to je tá skrátka GDM, ktorý je v podstate kardinálny alebo absolútny klasifikačný systém. Absolútny je kvôli tomu, že ak všetkým krajinám sa na svete bude dariť dobre, tým, ktoré hodnotíme, tak všetky môžu byť hodnotené ako tie najlepšie. To znamená, nehľadáme, nie je to beauty contest, nehľadáme víťazov alebo porazených, všetci môžu byť aj dobrí, všetci môžu byť aj zlí. Uvidíte, akým spôsobom je to spravené. Náš Government Debt Model sa skladá z dvoch častí. Keďže nie sme nejak strašne veľmi námyslení v tejto časti, a je veľmi dôležité si tiež uvedomovať, že námyslenosť na finančných trhoch funguje asi najmenej. Z tohto dôvodu kombinujeme aj informáciu z agentúr o ratingoch, čo je táto prvá časť, má polovičnú váhu, a plus naše interné hodnotenie, ktoré sme si vytvorili. Tieto dve informácie dáme dokopy, aby sme vytvorili finálne hodnotenie, to znamená finálny grade. Každá krajina, hodnotíme všetky krajiny OECD a ďalšie európske krajiny, do ktorých investujeme, to znamená predovšetkým balkánske krajiny a Turecko, tie prechádzajú týmto hodnotením. Po tomto hodnotení klasifikujeme každého emitenta do nejakého levelu a pre level už určujeme interný limit, ktorý portfólio manažer môže alebo nemusí využiť. Budeme teraz viac hovoriť o tejto internej časti
ako je vyskladaná. Ak sa pozeráme na to, čo ovplyvňuje, či ten štát bude schopný alebo nebude schopný splatiť svoje dlhy, prípadne či bude alebo nebude čeliť nejakému veľkému hospodárskemu problému, ako napríklad už zmieňovaná inflácia, ovplyvňuje viacero faktorov. Môžeme ich určite zoskupiť do viacerých skupín. My používame toto zoskupenie, ktoré teraz vidíte. To znamená, pozeráme sa na skupinu ukazovateľov riadenia štátu, to znamená government, ten má najväčšiu váhu. Potom ekonomické faktory sledujeme faktory z bankového sektora a rovnako z dlhového profilu. Sú to 4 skupiny, už som povedal, ukazovateľov, to znamená, v rámci tohto interného hodnotenia sa pozeráme na celkovú sústavu, myslím, 19 rôznych ukazovateľov pre každú krajinu a vyhodnocujeme ich, gradujeme, hodnotíme ich s tým, že dávame im negatívne známky. Ak je ten ukazovateľ na tom je zlý, tak mu dáme v tej krajine negatívnu známku. A týmto spôsobom najlepšie krajiny majú najnižšie hodnotenia, tie najhoršie krajiny majú najvyššiu rizikovú váhu. A aké používame ukazovatele? Nebudeme prechádzať všetky, ale mi to prišlo, že prednáška o risk managemente by mala obsahovať tabuľku s veľa číslami aj vzorce, takže vzorce boli, teraz je tu tabuľka s číslami. Government ukazovatele sú ukazovatele druhu budget balance, to znamená deficit verejných financií, úroveň verejného dlhu, pomer medzi výdavkami, medzi tržbami, medzi príjmami a výdavkami štátu. Rovnako sa pozeráme na nielen aktuálne hodnoty k danému kvartálu, keďže je to kvartálny model, ale rovnako na zmeny. To znamená budget balance ako priemer za posledné 3 roky, alebo medzimesačná zmena celkovej úrovne dlhu. Poďme do tých ekonomických častí. Tu máme prirodzene, by nás tam napadlo, keby sme mali teraz brainstorming, že tam bude GDP, bude tam nezamestnanosť, je veľmi dôležitá, alebo je vynikajúci rýchly ukazovateľ. Inflácia je dôležitá, current account je veľmi dôležitý a opäť aj ich dynamické časti. Ostaňme pri real GDP, aby ste si vedeli predstaviť, ako prebieha to gradovanie. V tejto pravej časti tabuľky, v tých posledných 3 stĺpcoch, vidíme X, to je aktuálna hodnota GDP pre danú krajinu, ktorú hodnotíme. Ak je kladná, tak priradíme rizikovú váhu 0 tejto krajine. Pretože riešime teraz cudzie dlhy, to znamená dlhopisy, kde ako dlhopisový držiteľ nemám žiaden upside, to znamená, ak tá krajina bude strašne zarábať, tak ja z toho nič nemám, ale mám ten downside, to znamená, ak tá krajina bude na tom zle, tak ja môžem veľa stratiť. Preto nás nezaujíma iné hodnotenie ako to kladné. Ak bude v recesii od 0 do minus 5% medzikvartálne, tak dostane váhu 2,5%, ak bude horšie ako minus 5%, dostane váhu 5%. Všetky tieto percentá sú síce nízke, avšak celkovú váhu sa vyskladáme až na 110%. Rovnako pre prípad nezamestnanosti. Ak je nezamestnanosť v krajine väčšia ako 15, je to tá najväčšia riziková váha. Ak je nezamestnanosť menšia ako 5%, tak je tam nulová riziková váha. Týmto spôsobom si dokážeme pregradovať všetky krajiny, pri ktorých sme schopní získať tieto dáta. Ešte som vám dlžný tie ďalšie 2 skupiny ukazovateľov, a síce z bankového sektoru a z dlhového profilu. Toto sú možno na prvý pohľad nie je úplne také, že intuitívne faktory, ktoré ovplyvňujú, či tej krajine sa bude alebo nebude dariť. Avšak rovnako platí, že keď sa pozrieme do histórie, tak nie až tak ďaleké, ale od posledných 50-60 rokov, tak väčšina problémov krajín pochádza, buď ide transmisným kanálom, že hrozby o default alebo vysokú infláciu, ale jedným z tých spoločných menovateľov, čo je dôvodom toho, je často aj bankový sektor. Ten mechanizmus je taký, že dostaneme sa do ekonomickej situácie, kedy sú úrokové sadzby veľmi nízke. Dostaneme sa do situácie, kedy sa trhová konkurencia takým obrovským spôsobom rozbehne, že ľudia sa dostanú k obrovskému množstvu, povedzme teraz, lacných peňazí. To znamená, vedia sa výrazne zadlžiť. To, že sa obyvateľstvo zadlží, sa prirodzene prejaví aj v balance sheetoch bank. Pretože banka je podnikateľský subjekt a ona na túto hru musí pristúpiť. To znamená, keď je to prostredie vytvorené tak, že ľudia majú veľký dopyt po úveroch, tak ona ich bude úverovať. Bude veľmi strážiť si rizikovosť, aby prežila, ale nedokáže zmeniť krajinu, v ktorej podniká. A týmto spôsobom sa veľmi často pokračovalo tou časťou, že obyvateľstvo sa zadlžilo do veľmi veľkej miery. To znamená, veľká časť príjmov domácností išla na splácanie úverov, čím tá krajina bola veľmi citlivá na akékoľvek ďalšiu zmenu makroekonomického prostredia. Ako náhle došlo k rastu sadzieb alebo narastu inflácie, tak sa to prejavilo na zvýšení defaultov, potažmo to pokračovalo do problémov bank. Ako náhle majú problémy banky,
tak majú problémy aj celý štát, pretože banka nedokáže aktívne uskutočňovať platobný styk a preto všetkým úverový cyklus nedokáže robiť. Teraz som veľa rozprával o bankách, avšak chcel som tým povedať to, že naozaj to zdravie bankového sektoru je veľmi dôležité. V roku 2008-2009 to boli predovšetkým islandské banky, kde islandské banky mali balance sheet je veľkosť bilančnej sumy, to znamená suma aktív alebo suma pasív, v pomere k GDP boli cez 1000% na Islande. Rovnako Cyprus to mal obrovskú veľký balík balance sheetu. Kvôli tomu ho máme vytiahnutý aj tu. Ďalšími dvomi ukazovateľmi, ktoré ukazujú rizikovosti bank, je pomer loan to depo, to znamená, koľko má banka poskytnutých úverov versus koľko má prijatých depozitných vkladov. Čím je to vyššie číslo, tak tým je to opäť rizikovejšia pozícia. Na Slovensku cez 100% má VUBčka, rovnako Sporka, menej má Čopka, menej má Tatra. Ďalším dobrým ukazovateľom zdravých bank sú non-performing loans, to znamená na úvery, ktoré sú po dobe svojej splatnosti. Rovnako ďalšia informácia, ktorá nám ukazuje, ako je na tom bankový sektor. Na všetkých týchto ukazovateľoch sa dajú kresliť príbehy krajín. Napríklad, keď si pozriete európsky priestor na ukazovateli NPL, tak nájdete škandinávske krajiny, prípadne krajiny Beneluxu, kde sú NPL na úrovni 1%. To znamená, zo všetkých úverov, ktoré banky poskytnú za rok, tak bankrotuje menej ako 1%. Za tým vidíte konvergujúce krajiny typu Vyšehradské štvorky, prípadne Chorvátsko, Bulharsko, Rumunsko, ktoré si prešli veľkým vývojom za posledných 15-20 rokov, kde tie NPL boli tiež veľké, ale postupne sa zmenšovali. No a čím ideme ďalej do tých ekonomík, ktoré sú menej rozvinuté, typu Ukrajiny, Ruska, Bieloruska, Turecko a ďalšie balkánske krajiny, tak tam vidíme, že tie NPL často dosahujú 15 až 20%. Rovnako to bolo veľmi jasne vidieť na gréckej kríze, že práve nesplacané úvery bol ten kanál, ktorý rovnako tú ekonomiku výrazne brzdil a tie NPL tam tiež pomerne prudko zrástli. Dlhový profil je posledná skupina ukazovateľov. Toto je taká najbližšia takému tradingovému pohľadu. Vychádza z premisy toho, že nech mám všetky ukazovatele dobré, ale ak mi v priebehu jedného roka napríklad maturuje veľká časť z môjho celého dlhu ako krajiny, tak budem musieť na trh ponúknuť veľké množstvo nových dlhopisov. To znamená, musím nájsť nových investorov, ktorí ho budú chcieť ten dlh nakúpiť. Kvôli tomuto aj tento ukazovateľ tam rovnako sledujeme. Ako sa darí tomuto ukazovateľu? To znamená, máme tu nejakých 19 ukazovateľov. Každý si dokážeme touto klasifikačnou maticou pretransformovať do indikátora, ktorý nadobúda hodnoty od jednotky, myslím, že po 16 a vieme si ho nakresliť v čase. Takto vyzeral pre Španielsko, takto vyzeral pre Slovensko. Prirodzene, že ako každý model na finančných trhoch, okrem tých úplne, že najkrajším horizontom, každý model má obdobia alebo príklady, ako krajiny v tomto prípade, na ktorých to funguje a na ktorých to nefunguje napríklad. Španielsko je ten príklad, ktorý nám dával obrovskú logiku v tom, že potrebujeme niečo iné ako rating. Tu vidíme, modrá krivka je spread španielského dlhopisu versus nemecký dlhopis. To znamená, pred rokom 2008 a 2009 to bolo, španielské a nemecké dlhopisy niesli približne rovnaké výnosy, avšak ako sa začalo zhoršovať ekonomické prostredie, tak zrástli spready, toto je ten kreditný spread, a tým, že ak si predstavíme, že zrástol z nuly na túto jednotku, ak hovoríme o 10-ročných dlhopisoch, tak to znamená, že španielský dlhopis stratil 10% svojej hodnoty versus nemecký dlhopis. Čiže obrovská strata, ak to má byť súčasť nejakého bezpečného portfólia. Teraz tam máme tiež nakreslenú červenú a zelenú krivku. Červená krivka je priemerný rating od troch najväčších agentúr, ktorý bol v Španielsku dávaný aj s časmi, kedy sa opravovalo. Na prvý pohľad je to super. Tu je nárast spredu, áno, zhoršil sa rating. Tu je ďalší nárast spredu, áno, zhoršil sa rating. To znamená, vidíme, že ten rating, áno, pekne kopíroval výnosy. Čím tá krajina bola horšie rejtovaná, tým museli platiť väčšie výnosy a chceli nájsť investorov. Akurát blbé na tomto je, že zhodou v tejto situácii ten rating iba sledoval to, čo robí trh. To znamená, tá informácia je veľmi ťažko povedať, že či pochádzala z toho, čo robili dlhopisoví investori, alebo z toho, čo robili ratingové agentúry. To znamená, reagovali veľmi pomaly a až na tento šok. Ten model, ktorý sme si teraz ukázali, to je tento zelený, ktorý je oveľa dynamickejší, lebo tak je naškalovaný. Avšak vidíme, že už roky predtým ukazoval, že Španielsku rástol dlh, ten rast bol malý, nezamestnanosť bola pomerne veľká, inflácia nebola tak nízka ako pri ostatných krajinách, current account bol rovnako problematický. To znamená, v tomto prípade to išlo cez tie ekonomické kanály a už pomerne skôr sa ukazovalo,
že tá krajina je citlivá na nejaký ekonomický šok. Vždy, aj keď u nás v firme prezentujeme výsledky tohto modelu, tak je to o tom, že my nesnažíme sa predikovať, že kedy nastane problém, len ukazujeme, ktorá krajina je citlivá na nejaký druh šoku. Španielsko tu jednoznačne bolo oveľa citlivejšie. Rovnako tiež platí, že v tomto období, v tých ďalších rokoch, ratingové agentúry pomerne dlho držali pre Španielsko, myslím, že BBB minus rating. Interný náš dynamickejší model sa začal zlepšovať pomerne skôr. Toto je taký ten, že success story toho celého príbehu. Takým nie, že nie success story, ale tiež uvedomenie si, že funguje to inak na rôznych trhoch. Napríklad príklad Slovenska, kde tie kreditné spredy rovnako pomerne výrazne rástli. Náš interný model sa rovnako zhoršoval, avšak ten ratingový už bol tak zlý, že v podstate sa len dorovnali. To znamená, tu rovnako platí, že lepšia informácia bola z toho spojeného, z tej spojenej informácie. Máme za sebou veľmi ťažký rok. Teraz nie finančné trhy a peniaze sú to asi že najmenej, ale že veľa ľudí z nás zažíva veľmi ťažké časy a som si istý, že už v období pandémie sme v tej rovine, že každý z nás pozná minimálne ľudí, ktorí majú nejaký ťažší priebeh tohto ochorenia. No pozrime sa stále v tom našom ekonomickom svete na to, ako reagoval tento ukazovateľ v tomto období. Tá červená krivka je suma tých všetkých 4 oblastí, o ktorých som tu teraz hovoril. Ten príklad Španielska to bolo obdobie niekde v týchto rokoch. Každá z tých kriviek je skonštruovaná ako priemer všetkých krajín, ktoré sledujeme. To znamená, v tej červenej krivke, čo je sumár na všetky ukazovatele, je aj približne 40 krajín, na ktoré sa pozeráme. Znižovanie tejto hodnoty znamená, že priradujeme menej rizika tým krajinám. To znamená, my sme až do začiatku tohto roka žili naozaj vo svete, ktorý za posledných 6 rokov sa po ekonomickej stránke výrazne zlepšoval. Postupne, krokmi, pomaličky. Keďže väčšina tých krajín je európskych, pretože to je náš investičný priestor, tak je to presne ten príbeh, ktorý 2012, 13, 14 už možno vnímali. Boli veľké debaty, či má napríklad či má Grécko a Taliansko radšej zbankrotovať a rýchlo sa očistiť a ísť potom na rýchlu cestu ozdravenia, alebo postupne bojovať s tým ozdravovaním. Toto je príklad toho, ako prebieha to postupné ozdravovanie. To znamená pomaličky zlepšovanie čísiel. Tento obrázok som sem dal, ale hlavne kvôli tým posledným 2 bodom, ktoré tu vidíme, a síce vidíme tu prvý kvartál tohto roka, kedy čísla boli ešte relatívne dobré. A potom vidíme výrazné zhoršenie v druhom kvartáli, to znamená prvá globálna kríza, pandémie, kde vidíme, že predovšetkým ekonomické ukazovateľe, to sú tie zelené, to sú tie najrýchlejšie. Predovšetkým v otvorených ekonomikách ako Amerika, Kanada, tam sa prepušťalo obrovským spôsobom, to znamená veľmi dynamicky to reagovalo. Ale rovnako v Európe tie čísla sa pomerne prudko zhoršili. Toto rovnako vyťahlo negatívne aj ten celkový ukazovateľ. Za tým prišiel tretí štvrťrok, ktorý sa skončil v septembri, čo bolo letné obdobie pomerne pokojné, očami dnešných dní výrazne pokojné, kde vidíme aj ďalšie zlepšenie. To, čo sa stane v budúcom roku, bude to, že štáty sa budú ďalej zadlžovať, to všetci vieme. To znamená, minimálne ten public debt bude rásť. Začne to byť rizikom asi až vtedy, keď začne rásť tým až inflácia, prípadne ak to bude spôsobovať naozaj dlhodobé zabrzdenie hospodárskeho rastu. Takto vyzeral dlhý obrázok tohto modelu. Ja vám ešte ukážem na posledných 2 slajdoch krátkodobé hodnotenie. A čím je pre mňa aj takým, že dobrým momentom to, že vždy, keď sa vytvára nejaký koncept riadenia niečoho, nestačí len si teraz vyblázniť sa v nejakom krásnom modeli, ktorý je úplne perfektný, ale je potrebné ho aj otestovať. A to testovanie, pravdu povediac, vždy je najlepšie až potom, ako ho nejaké obdobie používame, aby sme neboli ovplyvnení tým, čo sme videli. To, čo som vám ukázal na týchto slajdoch, na to Španielsko, to vzniklo v roku 2017, to znamená, 4 sme si nakreslili, ako by sa býval náš model správal. Korona kríza nám však dala príležitosť aj pozrieť sa na to, ako sa darí tomuto hodnoteniu krajín na tých živých dátach, to znamená bez poznania toho, čo sa bude diať. Sledujeme najprv tento ľavý obrázok. Na x-ovej osi vidíme čísla 0 až 14. Toto je rizikový grade daný ratingovými agentúrami. Čím nižšie, tým lepšie. Jednotka je v tomto modeli minimum, to znamená Nemecko má AAA najvyšší rating, aj Dánsko, aj Holandsko. Tieto 3 krajiny sú najlepšie. Na y-ovej osi vidíte, čo sa dialo so spreadmi. V tom období nárastu spreadov, v tom období toho veľkého rizika na trhu. Čo vidíme je to, že spready týchto najbezpečnejších krajín sa nejak pohli, ale nie veľmi výrazne. Potom tu vidíme krajiny Rakúsko, Francúzsko, Belgicko, Slovensko. Naše spready sa rovnako roztiahli pomerne výrazne v tomto období. Na druhej strane vidíme Grécko, ktoré má najhorší rating.
zrástlo najviac. To znamená, že spredy zrástli až o 2%. Nezabudnime, že toto sú 10-ročné dlhopisy, to znamená, že to strata 20%, čo je veľká strata na dlhopisy. Ak by sme z týchto bodov, ktoré tu sme schopní vyskladať, spravili nejaký lineárny feed jednoduchý, tak vidíme, že vypovedacia hodnota je 0,8, čo je pomerne veľké číslo na finančné dáta. Na pravej strane slajdu vidíte to isté, len teraz tá X-ová os už nie je ten agentúrny rating, ale ten náš interný model, o ktorom sme sa doteraz rozprávali. Inak tá informácia je tá istá. Vidíme, že túto vypovedacia hodnota je menšia. Čo to znamená, že OK, že chceli ste mať dynamickejší model, ale úplne to, že nefitlo to presne, tento má trošku väčšiu vypovedaciu hodnotu. OK, super, a je to úplná pravda. No, nezabudnime, že my sme ten koncept vyskladali z dvoch súčastiek. A keď sme si tento obrázok nakreslili niekedy v júni, v júli, takto spoločne, tak sme ostali veľmi príjemne prekvapení. A síce teraz už na tom grade je už to spoločné hodnotenie, všetky ostatné krajiny sú tam že rovnako, avšak vidíme, že teraz ten feed je ešte o niečo lepší. To znamená, minimálne v tomto období tohto druhu šoku sa spojenie týchto dvoch druhov informácií ukázalo ako funkčné. To znamená, dobre nám zaklasifikovalo, ako ktorej krajine sa môže dariť v prípade nejakého ekonomického šoku. Dostali sme sa veľmi plynule k záveru toho, čo som mal pre vás dnes pripravené. Zopakujem to, čo sme povedali na úvod. A síce myslím si, že risk management ako nejaké hodnotenie budúcich možných situácií je súčasťou každodenného života, len to voláme inak. A myslím si, že čím sme starší a čím viac nad tým rozmýšľame, tak to viac robíme cieľane, že si dokážeme zvážiť rôzne druhy rizik, ktoré môžu nastať a rôzne druhy námah, ktoré potrebujeme spraviť. A rovnako som sa vám snažil trochu aspoň ukázať z toho, aké rôzne koncepty používame na riadenie rôznych druhov rizik, ktoré v portfóliách máme. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ja som v tomto momente na konci so svojou prezentáciou a budem veľmi rád, ak budete mať akékoľvek otázky. Ďakujem veľmi pekne, Ferry, za prednášku a za prezentáciu, ktorá bola naozaj veľmi zaujímavá a veľmi praktická. Dobre, OK. Pozerám na našich študentov. Zatiaľ nevidím žiadnu ruku hore od študentov, tak môžeme prejsť na tie otázky, ktoré máme v slajde. Mohli by sme začať touto otázočkou. Ako asset manažer manažuje, predvída v praxi príchod tzv. Čiernych labutí na trh? Dá sa ich príchod predvídať? Aké ukazovatele sledovať? Toto je druh veľmi dobrej otázky. Nechcem ísť tou cestou, že pochválim každú otázku, ale naozaj, akože toto je vec, ktorá je, toto je otázka, ktorá je veľmi dobrá. Odpoviem tak trošku technokraticky. A síce tým, že ak máme nejaký nástroj, ktorým to reálne vieme, že merať a riadiť, tak volá sa to stresové testovanie. To znamená, na dennej báze si prechádzame všetky naše portfólia a rátame, aké veľké straty by nastali, ak by nastala nejaká historická čierna labuť. To znamená, máme tam batériu nejakých 15 rôznych situácií, od 87. cez 2008, z inžinier ratingu v Amerike. Záleží od toho, ktoré investície máme a prepočítavame si, aká tá veľká strata by bola. A však to som vám neodpovedal na vašu otázku, že ako ich predvídame. Povedal som, ako ich manažujeme. To znamená, vieme vyjadriť ich rozsah. To znamená, vieme povedať, aká veľká daná strata by bola. Predvídať, myslím, že z definície sa nedajú, pretože čierna labuť ako taká je neočakávaná, tak to aj Taleb vymyslel. S tým ale, že tá úroveň predvídateľnosti je taká ťažká. Nie, že ťažká, ale ten trh a to povedomie ľudí sa vyvíja.
Tak ako si niekto v roku 2007-2008 nevedel predstaviť, že banka, ktorá má AAA rating, zbankrotuje cez víkend, tak si to vie teraz predstaviť veľmi perfektne. Tak ako si niekto na začiatku roku 2020 nedokázal predstaviť globálnu pandémiu a jej dopady, tak teraz si to vie predstaviť perfektne a bude s touto informáciou žiť veľmi veľa rokov. To znamená, tým, že ten trh sa výrazne zinštitucionalizoval, ten asset management, tak tá pamäť tam už nie je taká krátka. Rovnako ešte ako jeden príklad, veľká čierna labuť, ktorá bol 87. To znamená, akciové trhy za 2 dní stratili, 29% hodnoty. Je napísané vo veľmi veľa knižkách o oceňovaní derivátov, že do tohto momentu, do 87. sa oceňovali deriváty na základe predpokladu implikovanej volatility, ktorá bola relatívne flat, to znamená, bola rovnaká pre rôzne strajky. Po tomto evente sa do trhu dostala informácia, že na krátkodobom horizonte sa môže stať takýto šok. A od toho momentu sa oceňujú opcie na akciové podkladové nástroje cez tzv. Volatility smile. To znamená, tá moja odpoveď je, že predvídať sa to nedá. Určite, ak niekto dokáže sa dať do tej roviny veľkého brainstormingu a hľadania rôznych možných druhov problémov, tak je to veľmi hodnotné. Aplikovateľnosť je ťažká, pretože ak nevieme predikovať timing, tak je to problém. Ak by niekto predikoval pandémiu v roku 2015, tak stále je v obrovskom mínuse. Takže tá snaha naozaj s touto predikciou niečo spraviť je pomerne ťažká. Ďalšia takáto veľká čierna labuť môže byť situácia v Spojených štátoch amerických. Rastúci dlh, zmena vlády, ktorá skôr má tendenciu využiť veľmi nízke úrokové sadzby a činnosť centrálnej banky, ktorá bude odkupovať tento dlh, čo v horizonte veľa rokov môže viesť v tomto momente nepredstaviteľným veciam ako nejaké veľké problémy v Spojených štátoch. Neviem, či som odpovedal, ale snažil som sa najlepšie, ako som vedel. Ja si myslím, že to bolo dosť obsiahle a táto otázka bola zodpovedaná. Ak by mal niekto, kto sa pýtal túto otázku, ešte nejaké doplňujúce otázky, tak kľudne sa môže opýtať aj na Teamse, budeme veľmi radi. Máme tu ďalšiu otázočku. Aké dlhopisy dnes asset managementy nakupujú do svojich dlhopisových portfólií, keď kto dlhopisov ponúka záporné výnosy? Postupujete vyššie kreditné rizika, aby ste eliminovali vplyv záporných výnosov? Opäť ďalšia úplne praktická a perfektná otázka. Veľká časť dlhopisov, ktoré sme nakupovali, sú nakupované s predstavou ochoty držania do splatnosti. To znamená, kvôli tomu sme v tomto veľmi konzervatívni. Ten model, ktorý som vám ukazoval, governmentný model, je toho príkladom. To znamená, nehrnieme sa do žiadnych gréckych expozícií a cyperských a neviem akých, iba vo veľmi obmedzených mierach. V tejto časti sme veľmi konzervatívni. To platí pre korporátne dlhopisy. Ak ich nakupujeme, tak ich nakupujeme predovšetkým cez ETF-ka, fondy obchodované na burzách, s tým, že sledujeme ich cenový vývoj, ak sa otáča, tak ich predávame. Dlhopisy, ktoré nakupujeme ako konkrétne dlhopisy, nakupujeme zatiaľ len s kladnými výnosmi. Čo už ten, kto sa pýta túto otázku, vie, že je to extrémne ťažké. A priznám sa, že to obdobie posledných 2-3 rokov bolo v tých dlhopisových zložkách, ktoré nakupujú tieto dlhopisy, ktoré sa poviem tak akademicky potiahnuté za vlasy, že také, že škrápkanie toho rizikového priestoru, stále ochop ďalej, aby to ešte malo kladný výnos. A myslím si, že zatiaľ sa nám to darilo bez toho, aby sme postúpili výrazne vyššie kreditné rizika. To znamená, máme expozície len na bezpečné štátne dlhopisy, ktorých je že minimum v tomto momente. Ak ich nakupujeme, tak len v rámci nejakého taktického modelu, kde ich potom aj rýchlo vieme predať. A keď nakupujeme podnikové dlhopisy, tak kupujeme predovšetkým bankový sektor, ktorý si hodnotíme podobným modelom, ako ste videli teraz, ale kupujeme len tie bezpečné banky. Kupujeme v celej Európe a nejaké americké, ale naozaj len tie lepšie, ktoré tam sú. Prirodzene aj tie lepšie platia v pár bazických bodoch. Zatiaľ sme neprešli ešte ten taký, že Rubikon, že by sme kúpili niečo s negatívnym výnosom na trhu. Aj keď už máme v portfóliách niečo s negatívnym výnosom, to je veľký rozdiel. Ale nekupujeme zatiaľ nové. Čo sa si myslím úprimne, že zmení v dohľadnej dobe. Takže očakávate, že tá situácia aj vplyvom pandémie a ďalším monetárnym stimulom bude tlačiť tie úrokové, tie výnosy dlhopisov stále nižšie a nižšie. To znamená, že ak by ste chceli mať kladný výnos na dlhopisoch, tak by ste možno že museli vyhľadávať naozaj rizikové bondy, či už sú to štátov alebo aj korporátnych. Presne tak. Ten tlak to prostredie sa nezmení. Paradoxne, čo sa môže zmeniť v najbližšom roku, dvoch, bude to, že situácie bank
a ich zdravie sa tak zhorší, že budú musieť platiť vyššie úrokové sadzby, čo na druhej strane bude znamenať, že my v našom posudzovaní si budeme odtiaľ vysekávať tie horšie banky, aby nám ostali len tie lepšie. Týmto ale nechcem povedať, že nie je správna stratégia nakupovať aj tie rizikovejšie dlhopisy. Hovorím len nastavenie, ktoré máme my vo väčšine našich portfólií. Dobre, ďakujem pekne za zodpovedanie tejto otázočky. Znova pripomínam, ak študenti mali záujem sa niečo opýtať aj cez Teams, tak môžeme. Nám pomaličky začali pribúdať otázky aj na slajde. Je to otázka, zaujímajú ma akciové portfólia. Môžem vedieť, aké akcie sektorového a geografického zamerania nadvažujete a podvažujete na rok 2021? Toto je otázka na investičnú stratégiu a na portfólio manažerov s tým, že drvivá väčšina investičných rozhodnutí, ktoré robíme ako firma, je riadená kvantitatívne. To znamená, nesnažíme sa spraviť predikciu toho, ktorý sektor alebo ktorý geografický región je na tom najlepšie tu a teraz a do ňoho investovať. Skôr sledujeme to, čo trh hovorí. Myslíme si, že trh vznikol kvôli tomu a v tom je geniálny, že dokáže určiť najlepšie cenu, správnu cenu všetkého a toto výrazne sledujeme. To znamená, na rok 2021 to nevieme. To sa vyvíja na dennej báze. Čo to znamenalo v roku 2020, ako čo ten trh ukazoval a čo sa dialo aj v našich portfóliách v akciovej zložke, to bolo nadváženie pacifických akcií, emerging market akcií Ameriky v priebehu leta. Amerika sa podvážuje posledné 2-3 mesiace. Európa je približne flat, si myslím, na ročnej báze. Ďakujem pekne. Máme tu otázočku od, predpokladám podľa popisu od Ľuba Pintera, tvojho bývalého teda vyučujúceho. Či neuvažujete zaraďovať do svojich portfólií aj nejaký podiel kryptomien a aký máš teda názor tvoj osobný na kryptomeny a pozdravujete? Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem tiež. Kryptomeny, takto, tam a DDSK sú že správca pre široké masy retailových klientov. To znamená, všetky väčšina našich portfólií, na ktoré viete naraziť, sú veľmi konzervatívne. Tá konzervativita vychádza z toho, čo tí ľudia chcú a toho, ako sme regulovaní. Kryptomeny si myslím, že v tomto momente by sme neboli schopní nakupovať. Museli by sme požiadať NBS-kový výklad, že deriváty, prípadne na burze obchodované fondy, ktoré už kryptomeny by nám umožnili ich kúpiť, sú tzv. Eligible assets do portfólií. Čo zatiaľ v tomto momente nie som si vedomý takéhoto výkladu ani slovenského, ani európskeho regulátora. Názor na vývoj kryptomien. Veľmi veľa vecí mi tu že napadá. V prvom rade áno, ak sa stane tá situácia, že Bitcoin bude alternatívne platidlo alebo nejaká iná kryptomena, ale alternatívne platidlo naozaj v zmysle takom, že budeme sa takto pár rokov baviť, že idem na obed a zaplatím nejakou miliontinou tej kryptomeny, tak potom áno, ich hodnota musí obrovsky zrásť. Ťažko si to viem predstaviť, že to dovolia centrálne banky vo veľkej miere, pretože týmto spôsobom by zo systému utekalo obrovské množstvo peňazí a úspor, čo je vždy ťažké z nejakého governance. To znamená, skôr si myslím, že toto sa nestane v tých súkromných kryptomenách, skôr si myslím, že sa môže stať, že vznikne niečo ako kryptomena centrálnej banky, čo má zase obrovský efekt na to, že sú pod kontrolou všetky príjmy a výdavky pre daňové účely. Takže tá motivácia je obrovská na strane štátu. Toto si myslím, že skôr sa stane. Ďalšia vec, čo by to napadá, je akcia v Európskej komisie na obmedzenie Libry, ktorú chcel myslím, že Facebook alebo niekto. To znamená, že reálne sa robia brzdy na to, aby sa tieto súkromné peniaze nedostali do celkového obehu. A tá posledná vec, ktorá je tu najdôležitejšia, že keď má niekto časť kapitálu, ktorá je taká, že nazvime ju špekulatívna, aj keď som hovoril, že väčšina z nás má expozíciu na tie krajiny, čo je úplne že pravda podľa mňa, tak môžeme mať v tom mentálnom chlieviku, že chceme kupovať rizikové investície. A je ideálne, keď človek nájde investíciu, ktorá už nejak začala reagovať a má veľmi dobrý príbeh na to, že začnú si to myslieť aj všetci ostatní. A toto sú väčšinou tie také, že black swany, akurát, že do toho pozitívneho smeru. A existuje veľmi veľa hedžových fondov a aj úspešných investorov, ktorých je veľa knížek napísané, ktorí takéto niečo našli. To znamená, ak si niekto myslí, že o kryptomenách a o Bitcoin automatoch ešte len budeme počuť a ešte len naši rodičia sa nás budú na ne pýtať, tak potom je to možno dobrá investícia, ale risk manager by povedal, že v nejakej veľmi obmedzenej miere. Ďakujem pekne za zodpovedanie tejto otázočky a na slade máme poslednú otázku. Model volatility používate ukazovateľ celkovej volatility alebo sa zameriavate na tzv. Downside volatilitu? Ako by sa podľa vás zmenil vývoj equity curve po zohľadnení iného prístupu? Používame celkovú volatilitu, nepoužívame downside volatilitu. Ten dôvod je množstvo dát, ktoré máme k dispozícii.
ak dobre rozumiem, definícia downside volatility, ktorú ja poznám, to znamená, že od priemeru odčítame len negatívne výnosy, respektíve výnosy nižšie ako samotný priemer, a len z nich to zrátame, tak nemá nejaké koherentné a dlhodobo stabilné ukazovatele. Tým, že sme sa rozhodli používať veľmi krátky súbor dát, to znamená posledný mesiac alebo posledné 3 mesiace, myslím, že sú to, tak v prípade používania downside volatility by sa nám mohlo stať, že nám veľa z tých ukazovateľov že vypadne. To znamená, kvôli tomu používame tú celkovú volatilitu. Súhlasím úplne s tým, že ak by sme zmenili model, či už na downside volatilitu alebo čokoľvek iné sofistikovanejšie, tak aj rovnako tie equity krivky by sa zmenili. Tu je ale dôležité povedať, že ten model, ktorý som vám ukázal, je správený risk managementom, to znamená, on je využívaný ako second opinion, to znamená ako nejaký kontrolný mechanizmus na kontrolovanie už uskutočnených investičných rozhodnutí portfólio managementu. To znamená, môjim cieľom nie je spraviť najlepšiu equity krivku, môjim cieľom je spraviť koncept riadenia rizika, ktorý bude mať správne vlastnosti, také ako chcem. To znamená, bude reagovať správne, tak to poviem. Rovnako aj v tomto roku, v marci, apríli, sme upravovali 3 časti tohto modelu. Žiadne neboli také, že by som vám tu o nich rozprával. Bolo to o nastavení bufferov a o podmienenosti, ako bola nastavená. Prispôsobovali sme ich tomu, čo sa na trhu dialo. To mi príde, že malo vyššiu hodnotu na tento účel, na ktorý to bolo že vytvorené. Ďakujem pekne za zodpovedanie tejto otázočky. My tu máme už, pribudla ešte jedna, ale ja by som využil čas. Ja by som sa chcel možno dotknúť, keby si nám mohol niečo povedať o fondoch, ktoré ste zaviedli v 3. pilieri v roku 2015. To znamená o tých tzv. life cycle fondoch. Akým spôsobom pristupujete pri riadení týchto fondov k stavbe toho portfólia? Možno akým spôsobom meriate alebo riadite to riziko? A niečo takýto pohľad, lebo pre študentov to môže byť zaujímavé, lebo štandardy sa stretávajú s tým, že portfólio manažer sa snaží, alebo do toho fondu vyberáš akcie tak, aby si tam mal nejaké akcie, dlhopisy, iné finančné nástroje, ale pri tých, ako fungujú možno tie life cycle fondy? Pri tvorbe všetkých fondov vychádzame z nejakej premisy, že čo približne môže zažiť investor v danom fonde. Preto som tam veľa rozprával aj o riadení strát, čo sme robili niekedy veľmi aktívne. No stále je to v takomto tom, že to je ten prvý bod. Pri lifecycle fondoch, tých dôchodkových, toto už nie je také jednoduché, pretože to sú sporenia. To znamená, pri sporení už to nie je len pokles jednorazovej investície, ale má tam aj efekt sporenie. To znamená, ak zažijem nejakú stratu, tak tým, že prichádzajú mi tam nové peniaze, tak mi táto hodnota zvykne, že vzrásť. Z tohto dôvodu sme vytvorili Monte Carlo simulácie, kde sme sa pozerali na nejakých x rokov dát z x trhov. Cieľom bolo nejakým spôsobom dokázať popísať, aké vlastnosti bude mať rozdielne nastavenie benchmarkových ciest. Benchmarková cesta je v našom ponímaní, anglicky sa to väčšinou označuje ako path, ako cesta proste. Ukazuje nám, že je to funkcia toho, koľko rokov do dôchodku mám, koľko budem mať rizikových aktív. To znamená, ak máme teraz nový fond Comfort Life 2060, tak ten má svoju začiatočnú úroveň akcií nastavenú približne na, myslím, 80% v tomto momente. Každý rok ide krôčik po krôčiku sa mu znižujú akciové investície, s tým, že aby sme sa rozhodli, aké tie kroky majú byť veľké, či to má byť 80% alebo 100 alebo 60, na to sme použili Monte Carlo simulácie, aby sme dokázali zrátať, čo ten investor asi môže zažiť v tomto fonde. Takže toto je ten nástroj, ktorý tam prichádza. To znamená, zatiaľ sme povedali, že dve z troch častí, ktoré tam sú. Prvé je vyjadrenie, aké tie straty môžu nastať, také produktové nastavenie. Druhé, máme benchmarkovú cestu, ktorá nám ukazuje ten taký hlavný orientačný bod alokácií, koľko akcií tam asi má byť. A tretia časť, čo sa týka nejakého risk control, tak v tých prvých Monte Carlo simulácií, ktoré máme, sme si rátali realizované volatility, ktoré môžu nastať. A reálne pre každý jeden bod na tej krivke, to znamená v tomto momente pre tých 5 fondov, ktoré na tejto ceste sú, si vieme povedať, že na základe našej historickej informácie mediánová volatilita bola takáto a jej 95. percentil bol takýto. S týmito dvomi informáciami si porovnávame aktuálne očakávané volatility v našich fondoch a v benchmarkoch. To znamená, vieme povedať v tomto momente napríklad, že naša aktuálne očakávaná volatilita vo všetkých fondoch je na približne 95. percentile z tej distribúcie, ktorú sme dokázali získať. To znamená, vieme, že sme na tej rizikovej strane teraz. To je správne, že to vieme. Ak by to išlo výrazne vyššie ako 95. percentil, tak už by tam boli otázky, že čo je ten dôvod a či je to správne a či sa nám náhodou nemení to, čo si myslíme, že bude deliverované klientovi.
A zároveň ten ešte jeden aspekt je ten, že vieme si tam nakresliť ešte aktuálny benchmark toho fondu, to znamená nie je tu aktívnu jeho časť a tam sa potom kladú tie otázky, že OK, ak je očakávaná volatilita fondu na 95. percentile, kde asi historicky bola a benchmark je len na 75., tak zjavne je to informácia o tom, že sme veľmi, veľmi dynamickí. A otázka je dobre, či je to dobre alebo zle v takomto prostredí, lebo v obdobiach vysokých volatilít, ako sme si ukázali, nastavujú veľké poklesy. Ak je napríklad tá situácia taká, že by aj ten benchmark bol veľmi rizikovo zainvestovaný, tak je to, že OK, tak to nám to deliveruje trh a naše alokácie sú v poriadku. Ďakujem pekne za takéto predstavenie lifecycle fondov v treťom pilieri. Moja otázka, ja som si všimol, teda aj som klientom, takže preto som si to všímal, že viac menej v treťom pilieri je povolené aj tzv. Pákovanie. To znamená, že súčet, keď som si pozrel tú štruktúru portfólia, tak je tam súčet dáva tých jednotlivých zložiek, akcie, dlhopisy a tak ďalej viac ako 100%. Do akej miery môžete kvázi prepakovať tie portfólia a že či to je taká zásada, že aj počas nejakých výrazných poklesov zostáva ten súčet väčší ako 100%, to znamená, alebo sa dostávate aj naspäť na tých 100%. Hej? Hlavne pri tých rizikovejších fondoch ma to tých 2050-2060 zaujíma. Najprv poviem, že súčasnú situáciu, tu a teraz, ako je v portfóliách, ako to vidno v investičných správach, a potom takú, že všeobecnejšiu. Tá súčasná je taká, že akcie máme nakúpené mierne viac, ako sú tie dlhodobé alokácie. Mierne je relatívny pojem, o 10-15% viacej, takže pomerne dynamicky. S tým ale, že dlhopisy máme výrazne nižšie. Durácie máme možno pol roka, s tým, že tá dlhodobá neutrálna durácia je 7 rokov. To znamená obrovské aktívne riziko, ktoré tam v tomto momente sa žeránuje. To znamená, v tomto momente, ak sa vyskladá suma všetkých portfólií, suma všetkých aktív, tak sa dostaneme cez 100%, ale ten dôvod bude predovšetkým ten, že používame ten najefektívnejší nástroj, čo vieme spraviť, a to sú future. A ak nakúpime akcie cez future, tak nám prirodzene ostane nejaká hotovosť, ktorú musíme zainvestovať. A tu investujeme tak do tých malinko rizikových dlhopisov, o ktorých sme sa pred chvíľou rozprávali. To znamená, že áno, tá suma môže byť cez 100%, ale zhodou okolností v tomto momente to nie je také, že naplno ekonomické napakovanie, že vyššie. Na druhej strane, vedeli by sme si ukázať, že to, čo ste sa učili na predmete na kapitálových trhoch, a síce efektívnu hranicu a tak ďalej, že ona naozaj funguje. Keď by sme si ju nakreslili aj za posledných 10 rokov, za posledných 5, tak krásne nám poskytuje tú istú informáciu. Čo je viac rizikové, má väčší výnos. A z tejto informácie sa dá odpichnúť, že áno, aj v takto dynamických fondoch majú byť aj dlhopisy, ktoré síce teraz nemáme, ale oni tam majú mať svoje miesto. To znamená, keby výnosy neboli také extrémne nízke, my tam tých dlhopisov budeme mať oveľa viacej. A teraz sa dostávam už k tvojej otázke malou odklukov. Vtedy by tá suma bola oveľa väčšia. To znamená, mali by sme tam možno 90% akcií a mali by sme tam 6-7 ročné durácie. Možno. Takéto výrazné. Prečo by sme to spravili? No, lebo bolo by toto najefektívnejšie portfólio. Sharp by bolo oveľa lepší, to znamená, dostali by sme oveľa lepší výnos pre dané riziko. A toto vnímam ako obrovskú výhodu, ktorá je trochu obmedzená pri dôchodkových fondoch, je úplne nulovo obmedzená v támových fondoch, kde sme nastavení tak, že robíme s derivátmi a máme aj riešenia, ktoré to vedia napakovať. Ten dôvod je taký, že väčšina inštitucionálnych fondov sa vyhýba derivátom do veľmi veľkej miery. Zahraniční regulátori sú na to veľmi citliví. Po ekonomickej stránke je to ekvivalentné a ak sú poriešené nejaké druhy rizik, tak je to pre klienta iba dobre. Pretože naozaj na tej efektívnej hranici, ak si ju dokážete predstaviť, tak to efektívne portfólio má približne 50% akcií, 50% dlhopisov. Ak chcem niečo rizikovejšie, tak je pre mňa optimálne to pákovať. DDSK je úplná odpoveď na tú otázku. DDSK je maximum 200% tá páka. Tam je to, že tam to inak ani meniť nebudeme. V TAME používame v niektorých fondoch value at risk prístup na riadenie nejakého druhu krátkodobých rizik, preto tam toto horné obmedzenie nie je. Príkladom je napríklad QF1 fond, ak by ste si pozreli, tak ten môže ísť výrazne vyššie, aj keď je väčšinou v akciách zapnutý. Ďakujem veľmi pekne, Feri, za takéto podrobné vysvetlenie a objasnenie toho, akým spôsobom pristupujete k tým investíciám. Posledné dve otázočky na slajde, lebo čas sa nám už naplnil. To prvá otázka. Dobrý deň, aký máte názor na investovanie do drahých kovov? Dá sa v roku 2021 očakávať prepad po prudkom náraste počas koronakrízy? Drahé kovy sú súčasť portfólií, aj v tamanských fondoch, aj v dôchodkových fondoch. Využívame na to tú cestu, ako sa dá, pretože si myslíme, že to pridáva hodnotu práve z toho dôvodu, že to má dobré diversifikačné vlastnosti. Okamžitá reakcia v koronakríze od marca do septembra, alebo do augusta, alebo do septembra bola tá, že
že predovšetkým nebol jasný stav vakcíny a to, že akým spôsobom sa budú musieť štáty ďalej zariadiť. To znamená, že prudko na toto reagovalo zlato, plus na dopyt investorov prirodzene. Zlato bolo rovnako nakúpené v portfóliách. Je nakúpené aj teraz, avšak už v menšej váhe. To, čo sa v tomto období že rieši a postupne nakupuje, tak nakupujú sa iné druhy komodít, to znamená nie už len drahých kovov, pretože ak naozaj nás rok 2021 čaká také boomové oživenie, to znamená podarí sa zavakcinovať veľkú časť obyvateľstva, nestanú sa problémy, tak na základe nastavení monetárnej a fiškálnej politiky by ten rok mal byť že boomový. Vtedy budú komodity prudko rásť. Drahé kovy v tomto momente, ako myslím si, že do portfólií patria, kvôli tomu, že majú dobrú diverzifikáciu. Prirodzene otázka je miery. V portfóliách sa bavíme, keď som povedal, že boli nakúpené na nejakých najvyššie hodnoty, boli v úrovni pár percent, neboli viacej. Ďakujem pekne. No a posledná otázočka. Ako reagovali investori do podielových fondov SER na situáciu počas korony? Vypredávali, či sa už niečo naučili? Toto je, priznám sa, že super otázka. Začínam s tým, čo som nechcel, že na každú otázku pochváliť. Na 100% neviem. To, čo evidujem, je to, že bolo veľmi veľa aj nákupov. V marci, v apríli boli nákupy a bolo otváranie veľmi veľa sporení. Nám sa podarilo spraviť takové, že sme otvárali akciový fond vyslovene s cieľom nájsť tam nové sporenia, globálne akciový, myslím, že sa volá niekedy v marci alebo v apríli. Jasne, že blbé to je, že sa otvoril a potom prudko poklesol, avšak veľmi veľa ľudí dobre pochopilo ten príbeh v nasledujúcich mesiacoch, že teraz sú tie akcie nízko a poďte do nich investovať. Takže do tých rizikových investícií by som povedal, že skôr boli nákupy, boli tam prirodzene redemácie, ale toto nebol rok, kedy by sme mali nejaké redemačné šoky, že by veľa ľudí odchádzalo. Takže asi odpoveď skôr, že áno. Super, tak to je taký pozitívny odkaz toho, že sa konečne na Slovensku možno, že aj takýmto spôsobom prejavuje, alebo máte šťastie na takých investorov, ktorí pochopili, že investovanie aj o tých poklesoch a že tie poklesy dávajú aj tie príležitosti na nákup a nasledujúci rast. Dobre, otázky sme vyčerpali všetky. Ja ešte skontrolujem, či náhodou nám nesvieti nejaká ruka v Teamse, ale asi nie. Tak na záver mi dovolte už len veľmi pekne poďakovať nášmu hosťovi, Ferovi Štúlajterovi, za jeho naozaj zaujímavú prednášku aj za zodpovedanie všetkých otázok. Dúfam, že si to s nami tu užil a mňa mrzí, že to bolo takto online, ale zase verím, že ak sa situácia dá čoskoro do normálu, tak ťa budeme môcť privítať aj fyzicky opäť na pôde Alma Mater. Ďakujem veľmi pekne a užil som si to a bolo to najlepšie, ako to v týchto podmienkach vie byť. A určite sa teším, ak bude ďalšia príležitosť. Super, my ďakujeme ešte raz, teda ďakujem mene aj našich spolužiakov, kolegov a aj v mojom mene za tvoju ochotu. Dovolte mi na záver povedať už len takú príjemnú vec, že končí nám teda výučba čas semestra, držím všetkým palce na skúškach, nech to zvládnete. A sú to posledné skúšky, ktoré väčšinu piatakov čakajú, teda pevne verím v to. A že všetko zvládnete a že dokončíte diplomku a hor sa na trh práce, a ukazovať, čo ste sa naučili a speňažiť svoj ľudský kapitál. A samozrejme nezabudnúť aj na investovanie, treba najprv odmeniť seba a myslieť na budúcnosť. A zároveň dovolte popriať vám krásne prežitie Vianočných sviatkov v rámci možnosti, aby boli plné negatívnych testov a ak teda budete sa musieť ísť testovať a hlavne veľa pozitívnej energie a aby ste to strávili v kruhu najbližších. Rovnako Feri, aj tebe želám pekné prežitie Vianočných sviatkov. Pozdravuj vo firme. Ďakujem pekne. A nezostávam nič, len sa rozlúčiť. Tak pekný deň ešte prajem. Dovidenia. Majte sa pekne a pekné sviatky. Ďakujeme, Ivan. Dovidenia. Dovidenia.